Na tento pokus budeme potrebovať jehlový kahán, oceľovú guličku, prstenec a držiak. Zoberieme si oceľovú guličku a zavesíme ju na držiak. Oceľovú guličku prevlečíme cez prstenec. Evidentne ide ešte oceľová gulička prevliecť. Oceľovú guličku zohrieme. Ak je dosť zohriatá, zväčší svoj objem a neprejde cez prstenec. Ešte chvíľku. Oceľová gulička už nejde prevliecť. Už nám to zostalo vysieť. A ak zase vychladne, tak zmenší svoj objem a prejde zase cez držiak. Už prešla. Týmto pokusom sme zistili, že ak sa zohreje kov, tak zväčší svoj objem. Ak vychladne, tak zase svoj